Zdravím vás. Takže o týždeň 18.4. koná sa druhý ročník Československého pohára City Club Rožňov v meste Rožňov pod Radhoštem. Je to pretek pod federáciou VPC. Prvé kolo organizuje Petr Wolf, druhé Devil Force Strakovice, teda môj klub. Chcel by som vás tam všetkých pozvať. Prihlásení je veľa pretekárov, tuším okolo 100 štartov sa mi zdá. Zúčastní sa česká aj slovenská špička, výkony v tlaku niekde na hranici cez 300 kg. V mŕtvom ťahu bude tam Jaškanič, bude tam Miloš Schneider, takže pokusí cez 350 kg. Taktiež skvelý pretekár Čech Petr Folprech a tak ďalej. Takže určite prídete sa pozrieť. Ak nie ste prihlásení, stále sa môžete prihlásiť. Myslím, že pokuta je nejaká symbolická za neskorenie prihlášky, neviem, ale prihláste sa, stojí to za to. Taktiež chcem povedať, že výťažok zo súťaže bude darovaný na charitatívne účely pre detský domov, takže má to aj dobročinný charakter táto súťaž. A zároveň nás chcem pozerať na druhé kolo. Druhé kolo sa bude konať 31. októbra v Trnave v hoteli Phoenix. Všetci príďte, pozývame vás. A ešte posledná vec, chcel by som pozvať českého profíka, najlepšieho trojbojára, benchera, kulturistu, MMA zápasníka, trénera, taktika, ja neviem čo všetko, mistr Grznára, nech príde. Súťaží v kategórii bench press equip do 105 kg, takže som jeho kategória, bol by som rád, keby sa zúčastnil. Síce mám len 24 rokov, 85 kg, ale viem, že ťa porazím. Výkonnostné body ani neriešim pri tebe. Ale ak si taký profi a najlepší bencher, prídi, zaplatím ti štartovné, penále, všetko. Nemám s tým problém. Proste zúčastni sa a dokáž, že si najlepší. Výhovorky typu som zranený, unavený, alebo že som nula, na ktorú nemáš. Beriem to, že sa zdávaš a že nechceš prísť. Tak keď si taký dobrý, 18.4. City Club Rožňov, čakám ťa. Takže vidíme sa tam, majte sa.